Obidve žiarske rímskokatolické farnosti v uplynulých dňoch hodovali. Farnosť povýšenia Svätého Kríža v nedeľu 14. septembra a farnosť Sedembolestnej Panny Márie v pondelok 15. septembra. Mesto Žiar nad Hronom žilo začiatkom minulého týždňa cirkevnými oslavami. V nedeľu 14. septembra slávila farnosť povýšenia Svätého Kríža svoj výročný sviatok. Kostol v starej časti mesta bol vysvetený pred 202 rokmi a zasvetený povýšeniu Svätého Kríža. Túto udalosť si farnosť pripomenula slávnostnou hodovou svätou omšou s hlavným celebrantom farárom Miroslavom Hlaváčikom. Farnosť Sedembolestnej Panny Márie je od svojho vzniku v lete 2008 aktívnou farnosťou. Vo farskom centre a okolí kostola sa často konajú rôzne duchovné či športovo-relaxačné podujatia. V tomto zmysle pojali vo farnosti aj hodovú slávnosť Sedembolestnej Panny Márie, ktorú oslavovali v rámci farských dní od piatka do pondelka. V piatok sme mali stavovský deň za ženy. Snažili sme sa ho od rána obetovať za ženy našej farnosti a zakončili sme ho svätou omšou tematickou za ženy a pre ženy. Po nej bola prezentácia alebo prednáška na tému šaty Panny Márie, bola to taká marianská duchovná obnova pre všetkých farníkov. V sobotu sme mali zase deň zasvetený deťom, ktorý končil takisto detskou svätou omšou a katechéskami večer, spoločenskými aktivitami, hrami, dielničkami a takým hodovým stretkom s detičkami. Potom sme mali nedeľu stavovský deň za mužov, počas ktorého muži hrali fotbal zadaný proti slobodným a večer bola svätá omša slávnostná pre mužov. Farské dni vyvrcholili samotnou hodovou slávnosťou na sviatok Sedembolestnej Panny Márie v pondelok 15. septembra. Slávnostným kazateľom bol v tento deň dekan Jan Flažík. Tieto farské dni boli trošku netradičné oproti minulým. Boli menej športové, možno menej zamerané na všelijaké také pracovné aktivity, ale boli viacej duchovné, keďže sme sa snažili o obrodenie, duchovné obrodenie farnosti, pretože keď je človek vnútorne spokojný, tak potom to šťastie rozdáva aj ostatným. Po pondelňajšej svätej omši bolo v priestoroch fary pripravené agapé, kde sa farníci hostili navzájom doma pripravenými pochuťkami. Nás zaujímalo, čo pre zúčastnených znamená sláviť hody svojej farnosti. Čo pre teba znamená tento deň, tento sviatok? Veľa, lebo je to sviatok našej mamičky. Asi to, čo pre každého kresťana. Je to veľmi fajn, že sa aj zblížime, aj sa podelíme o to, čo každý prinesie, ale hlavne o tie priateľstvá, ako povedal pán farár Janko. Pre mňa je to taká veľmi prirodzená súčasť života. Aj preto, že som Slovenka, aj preto, že som katolička a ja vnímam Pannu Máriu ako naozaj takú našu súčasnú aj matku, aj ženu, ktorá nás má veľa čo učiť a hlavne privádzať k Ježišovi každý deň v tom prirodzenom, čo robíme, kde sme. Mne je to veľmi blízke a milé, lebo ja žijem v Bratislave a síce aj tam sú takéto spoločenstvá, ale je to predsa len veľké mesto, dosť také anonymné, čiže mne O to mi je to milšie, že je to v takomto menšom a predsa je to len celá farnosť. Cítim sa tu veľmi príjemne a cítim tu naozaj takú jednotu a radosť medzi ľuďmi. Sedembolestnú si uctievame, lebo milujeme Pannu Máriu a vlastne ona je patronka aj nášho kostola. No takže to je veľký sviatok a keď sa k nej utiekame a pociťujeme od nej aj mnohokrát ako že nás vyslyší, že nám mnohé milosti vyprosuje. Tak sme vďační za tento sviatok, že si ju môžeme uctiť a proste aj toto také družobné proste akože stretnutie
si sa postrietáme, tu no porozprávame, tak je to krásne. Farské dni 7 bolestnej Panny Márie završila večerná mládežnícka svätá omša, kde sa poprvýkrát predstavil novovzniknutý mládežnícky spevácky zbor a na záver večerná mládežnícka adorácia.